Ahoj, mám tu video zamerané na delenie desatinných čísel, časť 4, kde sa venujem deleniu desatinných čísel, pričom tam vychádza zvyšok a čísla v delení sú desatinné. Keď delím desatinným číslom, musím si príklad vždy upraviť, aby ten deliteľ bolo celé číslo, čiže prirodzené. Takže prvý príklad, ktorý mám deliť na 3 desatinné miesta, musím si vynásobiť číslom 10, aby mi z deliteľa sa odstránil desatinné číslo, čiže musím si upraviť aj to prvé číslo v delení a teda hlavne toho deliteľa a dostanem takýto príklad, ktorý následne počítam. Na úvod delenia si vždy zoberiem, koľko potrebujem, čiže keďže som siahla aj číslicu, som zobrala za desatinnou čiarkou, hneď musím dať do výsledku desatinnú čiarku a počítam. 45 deleno 6 je 7 krát, lebo 7 krát 6 je 42 a koľko mi chýba do 45 a 3. Pripíšem číslo 8, čiže už potom len po jednej číslici. 38 deleno 6 je 6 krát, lebo 6 krát 6 je 36. A koľko mi chýba do 38 a 2. Teraz, keďže to mám deliť na 3 desatinné miesta, pripíšem si podľa potreby 0 a pýtam sa ďalej 20 deleno 6 je 3 krát. 3 krát 6 je 18 a zvyšok je 2. Čiže mám príklad vypočítaný na 3 desatinné miesta, ale vychádza mi zvyšok. A ten zvyšok musím správne určiť. Keďže príklad bol počítaný na 3 desatinné miesta, tak aj môj zvyšok bude mať primárne 3 desatinné miesta. Ale keďže som príklad upravovala, následne ešte tento zvyšok musím vydeliť číslom 10, čiže robím presný opak, ako som príklad upravovala. Keď násobím príklad 10, musím zvyšok vydeliť 10. Keby som násobila 100, musím ešte zvyšok dodeliť 100. Čiže upravím si ho a idem vykonať skúšku správnosti. Pamätám, že skúška správnosti sa robí s pôvodným príkladom, čiže zoberiem výsledok, ale vynásobím ho pôvodným deliteľom. 6 x 3 je 18, jedna mi zostala 36, 37, 3, 6 krát 7 je 42, to je 45. Nulov nenásobilo, lebo mi to nejak neovplyvní, čiže teraz dám správne desatinnú čiarku. Mám tu v súčte 4 desatinné miesta, čiže takto, toto oddelím. A ešte musím prirátať ten zvyšok, čiže 2 a 8 je 10, jedna mi zostala, 8, 4, čiže výsledok tohto súčtu je 0,4580 desatisícin a teda skúška mi vyšla. To znamená, že zapíšem správny výsledok a toto je kompletný výsledok. Čiže výsledok delenia musí mať v jednom riadku napísané teda výsledok, ale teda aj zvyšok tam musí byť pripísaný. Tu mám druhý typ príkladu, v čom je iný, uvidíte. Idem počítať. Teraz tu delím číslom, ktoré má 2 desatinné miesta, preto musím upraviť príklad a zbaviť sa deliteľa ako desatinné číslo. Čiže vynásobím príklad 100, ale musím aj prvého, aj druhého člena toho delenia. Čiže posúvam o 2 miesta, dostanem takýto typ príkladu. Počítam na 2 desatinné miesta. Ja si to takto oddelím trošku čiarkou, aby sa mi to nemiešalo a idem na to. Teraz mi stačí, alebo stačia čísla, ktoré sa nachádzajú pred desatinnou čiarkou. 31 deleno 5 je 6 krát, lebo 6 krát 5 je 30. Jedna mi zostala, pripíšem 6, rýchlo si zapíšem čiarku aj do výsledku. 16 deleno 5 je 3 krát, 3 krát 5 je 15, zvyšok 1. Pripíšem 0. 10 deleno 5 je 2 krát, lebo 2 krát 5 je 10, zvyšok 0. Teraz ale mám príklad vypočítaný vlastne na 2 desatinné miesta, čo som aj chcela, ale nevyužila som všetky číslice. To znamená, že mne tu zostala číslica 5, už ju vlastne nepotrebujem, lebo ďalej nepočítam. Ale musím ju pripísať k tomu, čo mi tu zostalo, k tej nule. Keby tu zostala napríklad jednotka alebo dvojka, takisto to k tomu pripíšem. A ako určujem v tomto type príkladu správny zvyšok? Takýmto spôsobom. Keďže ja som tú číslicu zobrala a ona bola v tom čísle na mieste tisícin, čiže to číslo malo 3 desatinné miesta, tak aj môj zvyšok
kedy dopisujem číslicu, ktorú som nepoužila, tak musím takisto dať toľko počet desatinných miest, koľko malo to číslo, ktoré som delila a nevyužila som všetky číslice. Čiže 3 desatinné miesta. Ale to isté musím ako v tom predošlom príklade, ešte keďže som násobila číslom 100, tu musím ešte vydeliť, čiže presný opak, opačnú operáciu. A teda správny zvyšok bude, že musím ešte o 2 miesta posunúť. 1, 2, 3, 4. Toto bude správny zvyšok. Pripíšem si ho sem, čiže mám tu 4 nuly. 1, 2, 3, 4 a idem urobiť skúšku správnosti. Takže skúška 6,32 krát pôvodné číslo, na to nezabudnem, pôvodný deliteľ. Toto si ale musím zotrieť, lebo sa mi to tam nezmestí. Čiže urobím si tu miesto. 5 krát 2 je 10, 1 mi zostala, 5 krát 3 je 15 a 1 je 6, 1 mi zostala, 6 krát 5 je 30 a 1 je 31. Nuly nezmenia mi nič, čiže tu mám 2 desatinné miesta, tu 2, oddelím teda odzadu 4 desatinné miesta a teraz pridátam ten zvyšok. To znamená, mám tu až 5 desatinných miest, takže musím to správne podpísať. 1, 2, 3, 4, 5. Samozrejme spočítam. Takže 5, 0, 6, 1, 3, celá. Skontrolujem si, je to v poriadku, čiže tento výsledok je správny. Ešte raz, v čom sa líšia tieto dva príklady? Obidva príklady sú vlastne na delenie so zvyškom, pričom máme v delení 2 desatinné čísla. Príklady spoločne, čo je spoločné, upravím si, že si zmením toho deliteľa na prirodzené číslo, čiže celé. A následne ale, keď použijem všetky číslice pri delení, tak zvyšok má počet desatinných miest toľko, na koľko desatinných miest počítam, ale ešte potom ho musím doupraviť podľa toho, ako som upravovala pôvodný príklad. Tu ale som nevyužila všetky číslice, čiže k tomu, čo mi tu vyjde, k tomu zvyšku pripíšem všetky číslice, ktoré som nevyužila a pozriem sa, koľko desatinných miest malo to číslo, ktoré delím. Tu malo 3 desatinné miesta, tak aj môj zvyšok som si upravila na 3 desatinné miesta a následne vždy, to je zase spoločné, že ešte doupravujem ten zvyšok a tuto som ho teda delila 100. Takže to je všetko.